V balíčku sú 3 hagery, potom softčekl karabíny, ktoré sa dajú otvoriť a stiahnutím opäť zatvoriť, a húpislingy. Húpislingy majú dve sľučky, jednu pevnú a druhú takisto pohyblivú, ktorou sa potom šponuje samotná hamaka. Pri inštalácii sa sú dva spôsoby. Prvý je taký, že do hamaky sa prevlečie celý húpisling a cez jeho pevnú sľučku sa opäť prevlečie húpisling naspäť. Tým pádom nám ostane tu pekne chytený a na druhom konci máme pohyblivú sľučku. Táto pohyblivá sľučka sa chytí do softčekl karabíny a do nej sa dajú ešte húpislingy. Dávajú sa vždy oba konce, aby sa nepokazili. Čiže trihager dáme okolo stromu, do ňoho potom dáme sľučku, tu zatvoríme karabína nám vlastne drží oba konce a samotné vyšponovanie hamaky si nastavíme dotiahnutím alebo uvoľnením tejto pohyblivej sľučky na húpislingoch. Čiže buď ju vieme dotiahnuť, alebo keď chceme uvoľniť, potiahneme na opačnom konci a opäť ju zväčšíme. Druhý spôsob, ako sa môže uchytávanie dávať, je taký, že v tuneli v hamake nepôjde húpisling, ale dáme tam softčekl karabínu. To už mám pripravené na druhej strane, takže tu na to rýchlo rozoberiem. Vytiahnem húpisling. Trošku som mi pomotal, to nevadí. Pri druhom spôsobe je v tuneli navlečená softčekl karabína. Do nej sa potom môže alebo nemusí dať húpisling. A je to výhodné práve kvôli tomu, že samotný húpisling, aj keď je najviac ako sa dá stiahnutý, vždy predĺžuje hamaku o túto pevnú časť, ktorá je tou brzdiacou časťou, ktorá nastavuje vyšponovanie také, aké má byť. Čiže keď sú stromy príliš blízko pri sebe, môže sa stať, že na oboch koncoch nám práve táto časť bude robiť neplechu, lebo bude príliš veľký previs. Preto je dobré si dať tu na tie softčekl karabíny a keď sú stromy blízko seba, tak sa priamo softčekl karabíny dajú rovno do trihagerov. Čiže opäť trihager si dáme pekne okolo stromu zo dvakrát, podľa toho ako je ďaleko. Do ňoho potom dáme do oboch koncov softčekl karabínu. Dotiahnuté hotovo môžeme vysieť, ideálne nie cez uzlík, ale takto vedľa. Potom tá rozšírená varianta je tá, že sa tam dávajú teda opäť aj tie húpislingy. V tomto prípade sa ale dávajú opačne. Čiže karabínu si zatiaľ zavriem, nech sa mi nevyvlečie. Do trihageru dáme pevnú sľučku. Áno, táto je pevná. Čiže do trihagerov prevlečieme pevnú sľučku. Cez ňu opäť prevlečieme celý húpisling. To robíme samozrejme, až keď sú trihagery už okolo stromu. A teraz do veľkej pohyblivej sľučky zatvoríme softčekl karabínu.
A opäť doťahovaním alebo povoľovaním si môžeme regulovať dĺžku vypnutia a vyšponovania.